Čaute, moje meno je Eliáš a dnes budeme asi lepiť nálepky na kolo. A dnes nám hraje aj hudba, ale asi za chvíľu sa vypne. Takže asi ideme lepiť. Ja som nalepil dve šaka nálepky. A keď sa pýtate, čo je toto? Nic. Čo sa deje? Aha, už konec hudby. Dajme si teraz nalepiť báča na nálepku. Ja to idem nalepiť ovcu. Dajme na príľbu. Ja vám musím položiť mobil. Tak. Toto. Úplne tam sedí. Dajme tam teraz žabáka, ne. Dajme tam Hondu. Honda Relax Meeting. Tak, môže byť. Dáme tam toto, zapáli to. A to už by aj stačilo. Kto chce to sledovať na Instagram a má Instagram, tak vám tu nechám chvíľu takto. Dobre, stačí. Do koša. Do koša. Takže toto je konec videa. Zatím čus.